Ja som bol na takej operácii, skracovanie šliach, má to aj taký odborný výraz, ale zabudol som ho. A mal som tú ruku spočiatku veľmi obviazanú a stretol som na ulici dve dámy, ktoré sa ku mne prihovorili a jedna sa ma pýta, pán Lasica, čo sa vám stalo? A ja som chcel byť vtipný, tak som povedal, milostivá pani, bol som na plastike, nechať si predĺžiť čiaru života. A ona povedala tej druhej, počuješ, už aj to robia.